Myomy maternice postihujú viac než 1 zo 4 žien v reprodukčnom veku a do menopauzy sa vyskytujú až u 8 žien z 10. Väčšina z nich je asymptomatická, no keď sa symptómy prejavia, môžu spôsobovať výraznú morbiditu a zhoršenú kvalitu života. Symptómy môžu zahŕňať silné a predĺžené menštruačné krvácanie, ktoré zas vedie k anémii. Ďalej sú to symptómy bolesti a tlaku v oblasti panvy, čo môže viesť k častému močeniu alebo inkontinencii. Myomy maternice sú benigné nádory, ktoré rastú v bunkách hladkej svaloviny myometria. Vyskytujú sa pri nerovnováhe medzi bunkovou proliferáciou a apoptózou, ktorú ovplyvňujú steroidné pohlavné hormóny estrogén a progesterón. Táto hormonálna nerovnováha vytvára priaznivé podmienky pre rast myómov maternice a zároveň spôsobuje silné menštruačné krvácanie, bolesť a tlakové symptómy. Myómy tiež môžu zasahovať do dutiny maternice a môžu spôsobovať neplodnosť, potraty alebo komplikácie v tehotenstve. Pripomeňme si, ako prostredníctvom osy hypotalamus-hypofýza-ovária neuroendokrínnej funkčnej jednotky ženského reprodukčného systému vzniká estrogén a progesterón. GnRH, hormón uvoľňujúci gonadotropín, stimuluje bunky predného laloka hypofýzy k tvorbe luteinizačného hormónu LH a folikuly stimulujúci hormón FSH. FSH stimuluje vývoj folikulov a tvorbu estradiolu. Vzostup hladiny LH uprostred cyklu spôsobuje ovuláciu. LH zároveň udržiava žlté teliesko, ktoré produkuje a stimuluje progesterón a estradiol. Estrogén a progesterón spätnou väzbou regulujú činnosť v hypotalame a v hypofýze. Pôsobenie estradiolu a progesterónu vedie k rastu myómov maternice. Myómy maternice sú hormón-dependentné benigné nádory. Rieko obsahuje relugolix, čo je silný perorálny nepeptidový antagonista receptorov GnRH užívaný raz denne v kombinácii s estradiolom a noretisterón acetátom v jednej tablete. Rieko udržiava hladinu estradiolu a progesterónu v terapeuticky účinných rozpätiach. Ako teda rieko ovplyvňuje os hypotalamus-hypofýza-ovária? Relugolix pôsobí v prednom laloku hypofýzy, kde sa viaže na receptory GnRH a inhibuje ich. Táto inhibícia receptorov GnRH vedie k obmedzovaniu uvoľňovania LH a FSH z predného laloka hypofýzy a dochádza k výraznému zníženiu koncentrácií LH a FSH v cirkulácii. Pokles hladiny FSH zabraňuje rastu a vývoju folikulov, čím sa znižuje tvorba estradiolu a zároveň nedochádza k nárastu hladiny LH. Tým dôjde k inhibícii ovulácie a vývoja žltého telieska a tlmí sa tak produkcia progesterónu. Kombinácia relugolixu a tzv. Add-back terapie v lieku rieko udržiava hladinu estradiolu a progesterónu v terapeutickom rozpätí, vďaka čomu vzniká nepriaznivé prostredie pre rast myómov a zároveň sa zachovávajú hladiny potrebné na minimalizovanie nežiaducich účinkov. Toto vyvažovanie hladín estradiolu sa musí robiť obzvlášť citlivo, aby sa optimalizoval terapeutický prínos. Ak hladiny estradiolu zostávajú príliš vysoké, ako môžeme vidieť tu v stave bez liečby, symptómy spojené s myómami maternice budú pretrvávať. Naopak, ak budú hladiny estradiolu príliš nízke, napríklad v prípade užívania agonistov GnRH, povedie to k hypoestrogénnym účinkom, napríklad k úbytku kostnej hmoty a návalom tepla. Cieľom je citlivé vyváženie hladín estradiolu v striktnom terapeutickom účinnom rozpätí 20 až 50 pikogramov na 1 ml séra. Pomocou samotného antagonistu GnRH to nedosiahneme. Zloženie lieku rieko bolo navrhnuté presne tak, aby udržiaval hladiny estradiolu na potrebnej úrovni.
Rieko je v súčasnosti jediný liek, ktorý v jednej tablete obsahuje kombináciu relugolixu, estradiolu a noretisterón acetátu, čo umožňuje presnú reguláciu hladín estradiolu. Táto presná regulácia hladín hormónov umožňuje starostlivé vyváženie účinnosti a bezpečnosti a zároveň zachováva kostnú minerálnu denzitu a obnovuje rovnováhu v živote ženy.